Na svete existuje presná kópia Bieleho domu. Nachádza sa v metropole Santo Domingo v srdci Karibiku. Vyberte sa spolu s nami po stopách prvých ciest Krištofa Kolumba do Dominikánskej republiky. Tož tam ideme. História poprepletaná zaujímavými príbehmi. Hlavné mesto Dominikánskej republiky Santo Domingo je miestom kontrastov. Na jednej strane starobíle ulice, hneď za rohom stavebný boom. Stretli sme tu náhodou aj našincov z Dunajskej Stredy. Teplo, ako veľa ľudí sem chodí zo Slovenska, takže dobré odporúčania nám dali, takže treba vidieť všetko. A to som ešte nebola, na Kube áno a teraz ideme rado. V pestrofarebných uliciach cítiť aj tohtoročné parlamentné a prezidentské voľby. Cesty lemujú tisíce predvolebných plagátov, ako u nás. Priamo v centre hlavného mesta Santo Domingo sa nachádza aj tento prezidentský palác. Zaujímavosťou je, že jeho priečelie je presnou a identickou kópiou priečelia Bieleho domu vo Washingtone. Jednou z dominant mesta je tento maják. Pred rokmi ho navštívil aj pápež Jan Pavol II. Hoci vyzerá skôr ako mohyla, je prístupný aj verejnosti. Hlavné mesto Dominikánskej republiky Santo Domingo nie je len mestom budov, ale taktiež krásnych scenérií. Priamo v srdci tohto mesta sa nachádza aj táto jaskyňa s 3 krásnymi jazerami. Lago Los Tres Ochos vznikla tak, že sa prepadla zem a odkryla úžasné azúrové podzemné zátoky. Práve preto, aby si zachovali čistotu a farbu, je v nich kúpanie zakázané. Takže bez kúpania. Dominikánsku republiku ročne navštívi 10 miliónov turistov. Veľa z nich príde aj sem do jaskyne. Každý deň tu mám turistov minimálne z Českej alebo aj Slovenskej republiky. Áno, je to tak. Čo je v tomto meste doslova na každom kroku sú cigary. Dominikánska republika ich produkuje dokonca viac ako nedaleká Kuba. Najlepšie sú tieto. 2023 Arturo Fuente Opus S. To sú aktuálne najlepšie cigary na svete. Dominikánske cigary to je viac ako 2000 rôznych značiek, typov a chutí. Dominikánci sú hrdí aj na tento zvláštny národný nápoj. Nájdete ho tu takmer v každom malom obchodíku. Keď sa ocitnete v Dominikánskej republike, jednoznačne by ste mali ochutnať tradičný nápoj Mama Juana, ktorý pozostáva z červeného vína, rumu a medu a dávajú sa do ňoho potom ešte bylinky. Dominikánci tvrdia, že to funguje ako afrodiziakum. Čo však turistov očarí najviac je atmosféra a pozitívna nálada. Ľudia, hoci sú chudobní, tu žijú s úsmevom na tvári. Cítiť to aj tu, v centre hlavného mesta. No ešte jedna historická zaujímavosť. Santo Domingo bolo jedným z prvých miest vôbec, ktoré navštívil na svojich cestách aj objaviteľ Krištof Kolumbus. Z Dominikánskej republiky Otto Váhovský, televízia Markíza.